Dobre. Meno. Dlhý. Chodím s ním na golf, aj sa snažím, ale on je furt nespokojný. Minule som si zabudol 10 a musel som sa živiť lesnými plodmi. Krsna? Široký. Poľovačky. No, a bystrozraky, nie? Nie, kašťák. Ten je cez umenie. Obrazy, galérie, noviny, televízie. No, bor, masáže. Dobre, a tu? Ja neviem presne to jeho meno, ale za každým chce, aby som ho oslovoval vy, Boh. No, dobre, tak to sa zdá, že mám všetkých. No, prosím vás, vy si hlavne oddychnite. No, a ja sa o nich postaram. Tak, dovidenia. Vážený, nechcem ani vidieť, aký bude zrichtovaný, keď sa vráti. Ak sa vráti.